3 mesiace prázdna v zimnom štadióne sú úspešne za nami. My sme veľmi radi, že sa nám podarilo stihnúť všetky tie najnutnejšie práce na to, aby sme vedeli spustiť tréningový proces na zimnom štadióne, čiže mladí hokejisti už od pondelka úspešne trénujú. Na to, aby sme vôbec mohli spustiť ľadovú plochu, bolo potrebné, aby práce nad ľadovou plochou boli ukončené. To znamená, je úspešne za nami ukončený nátier oceľovej konštrukcie, je osadená vzduchotechnika, osadené ozvučenie komplet nové, efektové osvetlenia, nová kocka, ktoré verím, že sa budú všetci návštevníci veľmi tešiť, pretože je úplne iná rozmerovo, takže bude dotvárať tento priestor aj po tej vizuálnej stránke. Okolo hracie plochy sú nové mantinely, sú to flexibilné mantinely, pokračujeme v modernizovaní tak, aby sme spĺňali tie požadované kritéria aj z pohľadu medzinárodných zápasov. To sú veci, ktoré sme úspešne ukončili, aby sme mohli spustiť ľadovú plochu. Teraz sa nachádzame v priestoroch šatní. Sú to mládežnícke šatne, ktoré aktuálne sa finalizujú, čiže prebieha už pokladka podlahoviny, takže v najbližšej dobe budú odovzdané tieto šatne a postupne sa tu mládež bude sťahovať. Nie sú dokončené ešte všetky, niektoré žiacké šatne sa budú dokončovať v priebehu mesiaca august, čiže ideme postupne tak, aby sa všetky kategórie vedeli postupne sťahovať do svojich priestorov, novo rekonštruovaných. Samozrejme, pri nejakých obmedzeniach celá táto rekonštrukcia stále prebieha, čiže aj naši mladí športovci, hokejisti budú musieť trošku strpieť nejaké obmedzenia, ale budú konečne kultúrnejšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie zariadenie. Presunuli sme sa na druhé názemné podlaže, kde sa nachádzajú žiacké šatne. Tie sa taktiež finalizujú, v priebehu mesiaca august budú odovzdané. Tie budú na začiatok slúžiť opäť našim hokejistom. Potom do budúcna sa presunú ostatným športovým klubom, to znamená krasokorčuliarom, šorttrkárom a hokejovému klubu žien. Ale to nastane až potom, keď sa vybudujú nové šatne na severnej strane. Čiže aktuálne sa to finalizuje, prebiehajú tu ešte práce na stropoch a na podlahách, takže v priebehu mesiaca august sa to postupne budú sťahovať, tak aby opäť sme tu prevádzku zabezpečili, aby mali naše deti opäť priestor, kde môžu si zložiť svoje veci a kde môžu fungovať počas školského roka. Momentálne sa nachádzame pri vstupoch na južnej strane. Tieto priestory budú odovzdané ku prvému extraligovému zápasu. To znamená, že ľudia už pri prvom extraligovom zápase budú vstupovať iba z tejto strany, ale tento priestor bude kompletne zrekonštruovaný, tak ako je možno vidieť. Prebiehajú tu práce na sociálnom zariadení, čiže sa obkladajú sociálne zariadenia, vybavujú sa. Taktiež prejde rekonštrukciou strop, všetky steny, takže od ten mesiac a pol, kedy začne Extraliga, budú tu komplet nové priestory a myslím si ja osobne, že ľudia sa budú mať na čo tešiť, pretože bude to veľmi pekné. Hlavne to bude spĺňať určité kritériá nového tisícročia. Čo nás ešte čaká ďalej na tejto stavbe, tak je tento služobný vchod, vstup od hlavného parkoviska. To znamená, že v tejto časti chceme kompletne rekonštruovať všetky priestory od záchodov cez priestory pre rozhodcov, pre zápis, hostovskú šatňu, čiže kompletne celé zázemie pre organizáciu zápasov. Tento priestor by mal byť v priebehu októbra, najneskôr v novembri ukončený. Ďalší priestor, ktorý je momentálne ešte nedotknutý, aktuálne tu prebiehajú zatiaľ len boracie práce, je severná strana. V týchto priestoroch vzniknú komplet nové šatne pre žiacké kategórie hokejového klubu. Budú tu mať úplne nové zázemie. Tieto žiacké šatne sa plánujú ukončiť do konca roka, možno do konca mesiaca január v novom roku. Takže do toho času, kým budú tieto priestory úplne nové, sfinalizované, budú všetky žiacké kategórie trošku v obmedzenom režime. Momentálne sa nachádzame pri vstupe na severnej strane od Hornádu. V tejto časti okrem samozrejme vstupov a nových turniketov prebehnú komplet rekonštrukciou všetky sociálne zariadenia. Vybudujú sa tu dva nové bufety, bude osadený nový kazetový podhľad, celý ten chod extraligových zápasov bude obmedzený a bude prebiehať hlavne z južnej strany, pokiaľ nebude tento priestor plne k dispozícii, takže preto prosím aj ja za prevádzkovateľa trošku o nejakú ústretovosť a pochopenie. Výsledok bude veľmi pekný. Nachádzame sa akurát pred zimným štadiónom, kde finalizujeme taktiež prípravu novej pokladne. Všetky staré pôvodné pokladne vo vnútri zrušíme. Vybudovala sa táto nová, aby sme rozptýlili trošku ľudí počas extraligových zápasov, kupujúci, aby mali svoje miesto a tí, ktorí majú zakúpené lístky, aby mohli mať čistý priechod cez turnikety. Veríme, že ku prvému extraligovému zápasu to bude taktiež kompletne hotové a ľudia si už budú kupovať lístky priamo v novej pokladni.